Tak vstup do bytu z chodby. Jeden byt naľavo. Vstup do bytu. Kuchyň. S takým šatníkom. Potom je tu nejaká väčšia miestnosť. S gaučom. Vonku. Balkón. Ten balkón tiež asi pochybujem, že má 5 metrov. Takže... Ale tak to je jedno v celku. Takže tu sú vlastne jedna kúpeľňa s práčkou, veckou a sprchový kút dosť veľký. Tu na tom sklo teda. Takže tu Aďo bol v tej, to sú skrine, otvoríš to prosím ťa? Skrine, šatník nejaký, druhá sú policové, tam je tiež niečo na vešanie. Takže tu je miestnosť. Má 15 metrov štvorcových. No, takže miesto tu je ako pre dvoch. Tam je teda do kuchyne sklo, zás teda tu je tiež sklo. Je to taký moderný nový dizajn. Prechod do ďalšej izby, ktorá je menšia trošku, 9 metrov asi. Nejaké. Ďalšie. Sa skrine. Na vrchu kotol a nejaký odkladací priestor. Takže asi ešte tu kuchyň, lebo minule som zabudol kuchyň natočiť. Nejaký ten pátek. To sa mi to páči. Sedací post. Energie do 3000 by mali byť. Lednica.